Dobrý deň, milí správcovia. Inštitút hlasovania o tej istej veci, ktorý je upravený v paragrafe 14b odsek 6 zákona o vlastníctve bytov a nebytových priestorov, sa možno na prvý pohľad zdá ako jednoduchý inštitút. Napriek tomu dostávame od vás mnoho otázok a podnetov a žiadosti o zhodnotenie, či vo vašom konkrétnom prípade je potrebné tento inštitút aplikovať. Presne tejto problematike sa budeme venovať v tomto videu. Kedy sa teda inštitút hlasovania o tej istej veci aplikuje? Inštitút hlasovania o tej istej veci aplikujeme v prípade kumulatívneho splnenia troch podmienok. Ide o lehotu 1 roka, vo veci bolo rozhodnuté a ide o tú istú vec. Myslím, že lehota 1 roka je úplne jasná. Inštitút hlasovania o tej istej veci aplikujeme na hlasovanie, ktoré sa uskutoční do 1 roka od konkrétneho písomného hlasovania alebo schôdzi vlastníkov. Vo veci bolo rozhodnuté alebo platné hlasovanie nám už však niekedy jasné nie je. Milí správcovia, častokrát inštitút hlasovania o tej istej veci aplikujeme úplne zbytočne. Na príklade poviem, že v prípade, že hlasujeme trebárs o úvere, na to potrebujeme súhlas 2/3 všetkých vlastníkov. K platnému rozhodnutiu alebo platnému hlasovaniu okrem iného dôjde vtedy, ak za úver alebo proti úveru zahlasujú 2/3. Ak máte prípad, že sa schôdze vlastníkov trebárs aj zúčastnia 2/3 všetkých vlastníkov, avšak názor tých 2/3 sa rozdelí za úver, proti úveru a teda nedôjde ku konsenzu či už pozitívnemu alebo negatívnemu 2/3 vlastníkov. V takomto prípade pri ďalšom hlasovaní sa vás inštitút hlasovania o tej istej veci netýka. Čo je však úplne najviac problematické, je pojem tá istá vec. V prípade tej istej veci je potrebné posudzovať ani nie konšteláciu tej danej otázky, ale obsah otázky. Posudzujeme účastníkov hlasovania, posudzujeme predmet a taktiež podmienky. Ako vyhodnotiť, či daná otázka je tá istá vec alebo nie? Na príkladoch si povieme pár postupov. V prípade voľby orgánov. V prípade voľby orgánov, ak v mesiaci január urobíte trebárs písomné hlasovanie na voľbu predsedu a vlastníci súhlasom alebo nesúhlasom nadpolovičnej väčšiny všetkých vlastníkov vlastne rozhodnú, že tú danú osobu za predsedu nechcú, a vo februári vypíšete ďalšie písomné hlasovanie na voľbu predsedu, avšak kandidátom bude už úplne iná osoba. Čiže tá otázka sa podstatným spôsobom zmení. V takomto prípade nie je potrebné to považovať za hlasovanie o tej istej veci. V prípade úpravy Fondu prevádzkej údržby a oprav je ten obsah otázky alebo predmet hlasovania vždy rovnaký. Vždy ide o úpravu Fondu prevádzkej údržby a oprav a je úplne bezpredmetné, či to ide k zvýšeniu, dochádza k zvýšeniu alebo k zníženiu a taktiež bezpredmetné o akú sumu. V prípade, že do 1 roka hlasujete minimálne 2-krát o úprave Fondu prevádzkej údržby a oprav, v druhom prípade je potrebné to považovať za hlasovanie o tej istej veci. Čo sa týka výberu zhotoviteľa, to je asi podľa mňa najväčší problém a aj právne názory sa podstatne líšia. Ako príklad si povieme, v januári sa uskutočnila schôdza vlastníkov a vlastníci rozhodli, že budú maľovať spoločne priestory. Následne v písomnom hlasovaní išli hlasovať o výbere zhotoviteľa. Zhotoviteľ A predložil cenovú ponuku na sumu 1000 eur, rozsah maľba spoločných priestorov v bytovom dome. Vlastníci potrebným kvórom rozhodli, že nesúhlasia. O mesiac neskôr sa urobí ďalšie písomné hlasovanie. Ten istý zhotoviteľ, ten istý rozsah prác, avšak len zníži sumu o 100 eur. Celá tá otázka, ak ju en bloc posudzujeme, je úplne rovnaká. A zníženie cenovej ponuky nejakým markantným spôsobom nespôsobuje natoľko takú zmenu, aby sa to nemohlo považovať o hlasovanie o tej istej veci. V takomto prípade potrebujete už zvýšené kvórum a aplikujete inštitút hlasovania o tej istej veci. Podľa môjho názoru, ale v prípade, že cenovú ponuku hoci v rovnakej výške a v rovnakom rozsahu predloží
iný účastník konania, čiže iný zhotoviteľ, dochádza podľa mňa k zásadnej zmene, ktorá môže ovplyvniť to rozhodnutie vlastníkov a v takomto prípade nedochádza k hlasovaniu o tej istej veci, aj keď podotýkam, že tých právnych názorov je viacero. Aký je výsledok aplikácie hlasovania o tej istej veci? Vždy vlastníkov treba upozorniť, ak sa hlasuje o tej istej veci, že je potrebné aplikovať zvýšené kvórum, tzv. O 1 stupeň. Čiže ak v bežnom prípade postačuje súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných vlastníkov, v druhom stupni hlasovanie o tej istej veci vlastníci potrebujú schváliť vec súhlasom nadpolovičnej väčšiny všetkých vlastníkov. Ďalej postupujeme, ak je súhlas v prvom stupni potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých vlastníkov, pri hlasovaní o tej istej veci aplikujeme 2/3 a v prípade ďalej, ak je v prvom kole postačujúci súhlas 2/3, v druhom kole a teda pri hlasovaní o tej istej veci je potrebný súhlas 4/5 všetkých vlastníkov. V prípade, ak máte na nás nejaké otázky alebo dotazy, neváhajte nás kontaktovať na mailovej adrese poradenstvo@správcabudov.sk a pre viac informácií sledujte našu webovú stránku www.správcabudov.sk.